zatrasené. Kapsu mám na kľúčke. Vždycky varievala takú sobášnú kašu na štedrý deň, na obed. Ešte aj keď detko žil, no doma sme to varievali. Také ľahké na chytro. Každému na tanierek. A ako maslo do toho a detko si ešte k tomu dal aj mlieko. Vianoce, je to, že to tak je. Vianoce, radosti, pohody. A táto najmladšia sestra, čo je, bola vtedy ešte akože dieťa, neviem, či už chodila do školy, či nie. A už boli tie Vianoce a už sa vyprávalo, že príde Ježiško a všetko možné sa vyprávalo. A ona už, ako keby sa jej ten Ježiško zjavil, vieš? Úplne, Ježiško je hen tam pri okne. Až tak s takou onou ti to vyprávala, že Ježiško je pri okne. Teraz 1, 2, 1, 2. Teraz 2. O, trocha toho kúša a ma to prevráca. Prišiel sem a zobral si do toho foťák a fotí všetko. Chodí na... Ahoj Janko. Dobrý deň. Áno. Áno, aj. Áno, Janko, ďakujem ti pekne aj ja tebe. Hodné zdravia, šťastia, Božieho požehnania. Aby si šťastlivo prežil Vianočné sviatky. Ideme do tábora zbojníkov. Narodila sa tam dvojčiatka. Roteca Horčička. Do tábora zbojníkov. Tak prosím, pokračuj. Kdyby v tom lese nebyl. Víci, Leopolde, berete si zde přítomnou její výsost princeznu Josefinu dobrovolně z čisté lásky. Prinieste toaleťák, mlieko, nápoje. Z garáže mala som plné ruky. Chytíš mi toto, prosím ťa? Išli sme ráno do kostola pred 6. A prečo tak skoro? No však tak chodí. Hej? Čo? Vodka.
si sa vôbec nepozerala. Čo by mi... Však som Pozeraj tam sa- ani nevidela. Celý čas. Však som tam vzadu, a že?